Urgentným príjmom na Rastislavovej sa rozozvučali tóny Sláčikového kvarteta. Univerzitná nemocnica Louisa Pastera sa takto rozhodla spríjemniť predvianočný pobyt v nemocnici, a to nielen zamestnancom, ale najmä pacientom. Povedali sme si, že sa v tomto adventnom období pokúsime trošku spríjemniť atmosféru našim pacientom, našim návštevníkom, našemu personálu, a v spolupráci s mestskou časťou Košice Juh sme pripravili takýto adventný koncert. Ja si myslím, že do nemocnice sa to celkom hodí z toho dôvodu, že ľudia tu sú boľaví, chorí, a ich to trošku rozptýli v takom čase, kedy si nemusia myslieť len na bolesť, ale aj na tie krajšie časy a chvíle, ktoré teraz prichádzajú. Trošku zmeny, jak ležať stále na lôžku. Pekné to je, pekné to je. Páči sa mi, dobrá pesnička. Je to taký super nápad pre tých našich pacientov, takže si to zaslúžia, aspoň tento deň. Ale aj pre vás zamestnancov, spríjemni to pracovnú dobu. Samozrejme. Sláčikové kvarteto Lenard Quartet zahralo aj v nemocnici na triede SMP. V takomto rozsahu sa podobná aktivita v nemocnici ešte nekonala. Práve nemocnica je jednou z inštitúcií, ktoré musia aj počas vianočných sviatkov fungovať non-stop. Pre nás sú dni ako dni, sme k dispozícii 24/7, v podstate non-stop stále, takže nemocnice fungujú a musia fungovať bez nejakého ovplyvňovania. Hodinový sláčikový koncert tak premenil priestory, kde ľudia chodia zväčša neradi, na miesto plné príjemnej atmosféry. Z adventného koncertu priamo medzi pacientami by radi urobili tradíciu. Barbora Šalgian, Telke.